Ahojte, vítajte späť na nočných šepotoch, kde sa ponárame do temných kútov a šepkame o veciach, ktoré vám zdvihnú chlpy na rukách. Dnes mám pre vás niečo extra. Môj osobný zoznam 10 najlepších hororových filmov, ktoré ma dostali. Zoradil som ich od toho, ktorý ma bavil najmenej, až po ten, čo ma úplne rozsekal. Tak zasnite svetlá, schúľte sa po deku a poďme sa spolu báť. Číslo 10. Stop motion. Na 10. mieste môjho zoznamu je film Stop motion z roku 2024. Tento psychologický horor je o Elle, animatorke, ktorá vytvára strašidelné bábky pomocou stop motion techniky. Keď sa však ponorí do svojej práce, jej život sa začne meniť na nočnú moru. Bábky, ktoré vytvára, akoby ožívali a Ella zisťuje, že jej vlastné myšlienky a strachy sa stávajú realitou. Film je plný nepohodlnej atmosféry a scény s bábkami sú fakt creepy. Podľa mňa je stop motion skvelý pre tých, čo majú radi umelecké horory, kde sa hrá so psychikou. Tie vizuály sú nádherné, skoro ako pohyblivé obrazy, ale musím priznať, že príbeh ma občas strácal. Chýbalo mi tam trocha viac tempa a silnejší záver. Napriek tomu, ak máte radi niečo iné ako klasické jumpscare horory, toto vás môže chytiť. Číslo 9. You'll Never Find Me. Na 9. mám austrálny klenot You'll Never Find Me. Tento film sa odohráva v starovom karaváne uprostred búrky, kde sa stretnú dvaja cudzinci. Osamelý muž Patrick a záhadná žena, ktorá hľadá útočisko. Ako búrka zúri, ich rozhovory sa menia na psychologickú hru plnú podozrení. To je to, a čo skrývajú. Film je komorný, s minimum postav, ale napätie je tam cítiť v každej sekunde. Pre mňa je tento film ako dobre napísaná poviedka. Milujem, ako sa hrá s vašou hlavou a núti vás hádať, čo bude ďalej. Nie je to klasický horor s duchmi, ale tá atmosféra vás dostane. Jediné, čo mi trocha vadilo, bolo pomalšie tempo na začiatku. Ale keď sa to rozbehne, je to jazda. Ak máte radi horory, kde je strach skôr v hlave, tak toto je pecka. Číslo 8. Quiet Place Day One. Na 8. mieste je Quiet Place Day One. Prequel k sérii Tiché miesto. Tentokrát sme v New Yorku počas prvých dní invázie mimozemských tvorov, ktoré lovia podľa zvuku. Hlavnou hrdinkou je Sam, ktorá sa snaží prežiť v chaose veľkomesta, kde každý šrámot znamená smrť. Film ukazuje, ako sa svet zrútil a pridáva nové postavy ako napríklad jej spoločnička Erika. Ticho je tu stále hlavnou hviezdou. Podľa mňa je tento film skvelý, hlavne tie scény, kde musíte zadržať dých spolu s postavami. New York v tichu je fakt desivý kontrast. Ale úprimne, oproti prvým dvom dielom mi chýbala väčšia hĺbka postav a trocha originálnejší príbeh. Napriek tomu je to adrenalinová jazda a fanúšikov série to nesklame. A tie zvukové efekty, zimomriavky. Číslo 7. Terrifier 3. 7. mesto patrí Terrifier 3, kde sa vracia náš obľúbený psychopat Art the Clown. Tentokrát sa tento slasher odohráva počas Vianoc, čo je samo o sebe šialené. Art terorizuje mestečko Miles Country a hlavná hrdinka Sienna sa snaží prežiť jeho besnenie, zatiaľ čo bojuje aj s vlastnými traumami z minulosti. Film je plný brutálnych scén, gore a outrovho čierneho humoru. A čo si myslím? Ak milujete extrémne horory, toto je váš svätý grál. Art je taký ikonický, že ho buď milujete, alebo neznášate. Mne sa páči, ako film sa neberie sám seba vážne, ale priznávam sa, že toľko krvi občas prekryje príbeh. Sienna je skvelá hrdinka a dodáva filmu srdce. Ak máte silný žalúdok, toto je povinná jazda, ale pre slabšie povahy nech radšej prepnú. Číslo 6. Smile 2. Na 6. mieste Smile 2. Pokračovanie hororu o démonickom úsmeve. Hlavnou hrdinkou je Sky Riley, popová hviezda, ktorá je na vrchole kariéry, keď sa stane svedkom brutálnej udalosti.
Odvtedy ju prenasleduje entita, ktorá sa šíri cez úsmevy a nutí ľudí robiť rôzne veci. Film je plný šokujúcich momentov, skvelého soundtracku a temnej atmosféry. Podľa mňa Smile 2 je ešte lepšie ako jednotka. Tie creepy úsmevy vám vlezú pod kožu a Sky je postava, ktorej fandíte, aj keď je všetko dole vodou. Páči sa mi, ako film ide hlbšie do psychiky a pridáva spoločenský komentár o slave. Jediné, čo by som vytkol, je, že pár scien bolo trocha predvídateľných, ale celkovo absolútne desivý zážitok, ktorý vás nenechá spať. Číslo 5. First Omen. 5. miesto obsadil First Omen, prequel ku klasickému Omenovi. Príbeh sleduje Margaret, mladú Američanku, ktorá prichádza do Ríma, aby slúžila cirkvi. Čoskoro však odhaľuje temné sprisahanie, ktoré má priniesť na svet Antikrista. Film je plný gotické atmosféry, nepríjemných scén a náboženských motívov, ktoré vás nútia premýšľať. Tento film ma fakt dostal. Je to inteligentný horor, ktorý rešpektuje pôvodnú sériu, ale pridáva svieži pohľad. Margaret je skvelá hrdinka a tie scény v sirotinci sú čistá hrôza. Podľa mňa je to jeden z najlepších náboženských hororov za posledné roky. Jediné, čo by som vytkol, je, že za niektoré zvraty boli trocha očakávané. Ale ak milujete Omena, toto si zamilujete. Číslo 4. Nosferatu. Na 4. mieste som umiestnil film Nosferatu od Roberta Eggersa, remake legendárneho upírskeho filmu. Tento gotický horor sa odohráva v 19. storočí a sleduje mladý pár, ktorý čelí starovekému upírovi, Grofovi Orlokovi. Film je vizuálne ohromujúci, každá scéna je ako temný obraz. Príbeh je plný beznádeje, lásky a čistej hrôzy. Podľa mňa je toto majstrovské dielo. Eggers vie, ako vytvoriť atmosféru a Orlok je taký desivý, že vám zamrzne krv v žilách. Páči sa mi, ako film spája krásu s hrôzou, ale musím varovať. Je to pomalší horor, takže ak čakáte akciu, nemusí vás chytiť. Pre mňa je to jeden však z najkrajších hororov, aké som videl. Tie upírske scény sú čistá poézia strachu. Tak a poďme sa spoločne vrhnúť na top 3. Na 3. mieste je film Megan 2.0. Pokračovanie o vražednej bábike s umelou inteligenciou. Megan je späť vylepšená a ešte prefikanejšia. Príbeh sleduje nové postavy, ktoré čelia tejto psychologickej nočnej more, ktorá má vlastné plány. Film mieša horor so satírou, o technológiách a pridáva poriadnu dávku čierneho humoru. Očakávam, že toto bude ešte väčší hit ako jednotka. Megan je pre mňa kráľovná creepy bábik. Milujem, ako je strašidelná, ale zároveň má ten šarm, že je skoro fandíte. Podľa mňa je skvelé, ako film komentuje našu závislosť na technológiách a tie tanečné scény ikonické. Očakávam, že to bude trocha uletené, ale presne na tomto zbožňujem. Ak máte radi horory s humorom, toto vás rozseká. Na 2. miesto som dal film Wolfman. Tento moderný pohľad na vlkolaka sleduje muža, ktorý sa snaží chrániť svoju rodinu pred monštrom, ktoré vyčína počas plnu. Film sľubuje brutálne scény, silný príbeh o rodine a atmosféru, ktorá vás nepustí. Vanel je známy svojimi originálnymi horormi, takže očakávania sú vysoké. Pre mňa je toto jeden z najočakávanejších filmov. Vlkoláci sú v hororoch trocha zabudnutí, takže som nadšený, že dostanú nový život. Podľa trailerov to vyzerá na mix napätia, emócií a poriadnej dávky krvi. Vanel vie, ako šokovať a myslím, že toto bude hit. Jediné, čo ma mrzí, je, že si na ne ešte musíme počkať, ale už teraz viem, že to bude stáť za to. Číslo 1. The Monkey. A tu je môj absolútny favorit. The Monkey z roku 2025.
inšpirovaný poviedkou Stephena Kinga. Príbeh sleduje dvoch bratov, ktorí nájdu starú hračkárskú opicu na povale. No čo skoro zistia, že vždy, keď sa opica začne hrať, niekto v ich okolí zomrie. Film je mix nadprirodzeného hororu, rodinnej drámy a klasickej kingovskej hrôzy, ktorá vás chytí za srdce aj za krk. Tento film je pre mňa čistá dokonalosť. Kingové príbehy majú vždy tú silu, že vás vydesia, ale zároveň vás nutia premýšľať o živote. Režisér Osgood Perkins je majster atmosféry a tá opica, bože, tá je tak creepy, že ju budete vidieť v snoch. Podľa mňa je to najlepší horor posledných rokov a už sa neviem dočkať, ako si ho pozriem znova. Ak milujete Kinga, tak toto je povinnosť. Tak toto bol môj zoznam 10 hororov z roku 2024 a 2025, ktoré ma dostali. Ktorý z nich vás láka najviac? Ste zvedaví na The Monkey ako ja? Alebo vás viac chytí Nosferatu či Megan? Napíšte mi do komentárov, čo si myslíte a aké máte vlastné hororové tipy. Podielte sa s nami. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, dieľať ho s kamošmi a zapnúť si zvonček, aby vám neuniklo žiadne nové šepkanie.